Timo, Timo! Timo, tej! Radu! Timo! Timo, tej! Co radu, Timo, to jakie to auto? Nie, to nie auto, nie auto! 2,5% sa mi zdá. Žijme jeden hamburger, tej. Teda som tiež, som ten grepový kúpila, som chutnala, to som pozerala 2,5% sa mi zdá, že to má. Čo? Grepový Radler. Čo? Ja viem, len hovorím, že sa pozeral, že koľko to má percent. Tak 2,1, 2,5. Podľa odvieš.